No, Braňo, máme tu Garmina, najväčšie dielo, a mňa zaujíma, že teraz príde ti nový cvičenec, golfista, začínajúci kľudne, tak čo, zoberiem si loptičku, tuto si položím loptičku, zahrám a ty z tých čísel niečo prečítaš, hej? Prečítam, ale aby sme to mali presnejšie, tak si sem nalepím na hlavu palice nálepku. Aha, jakú mám peknú nálepku? Krásne. A teraz môžeš švíhať. A teraz môžem švíhať. Tu mi musí svietiť zelené, tu mi svieti. To bola celkom pekná sedmička. No, rovina švihu je dosť super. Hej. No, ale ten sidespin 3254 je asi fakt veľa, že? No. Takže, čísla máme prečítané. Braňo už vie, čo so mnou. Ja ešte nie. Ale v ďalších videách ideme na to, ako nastaviť možno aj celý setup. Takže nezabudnite sledovať každý deň nové videjko.